Veru fajnový nápad tie knižvočky, či? Tak ti poviem, brat, nenormálna vec ti to je, ale tu máš 20 €, pôjdeme na Štrbské, presu dáme kávu. Ale ja kávu nepijem, v noci potom nespím. Ale vieš, ja si to tú knižvočku predplatím. Nie, brat. Silnie veci sú tam. Ej, veď sa neondej. Tá 2 knižky len mám. Neobanuješ. Ale vieš, urobíme dotlač. Tá, dávaj. Rímše. O anieloch, umelé oplodnenie, rozvedení katolíci. Tá, jak ešte dám zázraky. Dávaj keľňu, ne? Tá nebirujem to vytáhnuť. Vem si kolečko, ty inžinír. Koho to tie montorky? Kúkaj na Batmana, co tam robí? Môže hľadať ministranta. Šrácu. A ty si kto? Bosko. Don Bosko. A to nevieš, že je zakázané lepiť plagáty? Nesranduj, brat. A kto zná čítať? Ja vím čítať. Tá, poď. Jak sa voláš? Mišo Rúa. Z Michaľan? Ja sú ze Skalice. Skalica. Táto neznám, kde je. Za prešporkem na Trnavu a doleva. Znáš co? Ty zaješ môj nástupca. Vydavateľstvo Don Bosko prináša vám novú edíciu Viera do vrecka. Objednať si ju môžete na internete alebo u Salesiánov. Parádne čítaš? Nevytrímem, jak mi treba, ale Don Boskovi musím najprv list doniesť. Papier došiel, brat môj. Posol doniesol list, Giovanni. A len dúfam, že tú tvoju vieru do vrecka si aj niekto objednal. 6 000 predplatný. Tá, jak ja toto celé vytlačím? Tá jak? Nič sa ty neboj, synu. Vo vydavateľstve tvojho mena nám sľúbili, že sa o všetko postarajú. Vytlačia, naložia, dopravia. Kompletka, chápeš? Taká kniha musí ísť medzi ľudí. Brat, tá toto jaká dílka. Ale no, Giovanni, hlavne, že sa dobro šíri ďalej. Tá, rozmýšľal som, jak vás potešiť na môj silný sviatok. Či mám rozdať lopty, alebo dajaké karabinky, alebo hokejky. Ale znáte co? Ja som vám napísal list. Aby každý jeden znal, že na vás budem myslieť v roku 2011. I na dospelí, i rodiny, na deti, i na tých, čo sa vybrali cestou povolania. Ale to ten list otvorte až 31. januára 2011.